Chcem týmto vyjadriť poďakovanie všetkým, ktorí boli voliť. Všetkým, ktorí žijú tu na Slovensku, aj tým, ktorí žijú v zahraničí. Všetkým, ktorí volili akúkoľvek stranu. Aj tým, ktorí volili stranu My Slovensko. Aj tým, ktorí chceli voliť stranu My Slovensko, tej obrovskej skupine, ale v poslednej chvíli sa rozhodli, že dajú to inej strane. Že to dajú na istotu. Slovensko včera ukázalo, že je veľmi rozdelené. Historicky sme v každých voľbách bojovali proti jednému subjektu. Včera fenomenálne sme bojovali proti dvom stranám. Krídlu, ktorý šíri na jednej strane strach, a proti krídlu, ktorý na druhej strane vyvoláva obrovské obavy. Tu sa ukázalo, že obidva tie svety majú nejaké svoje limity. I napriek obrovskému protitlaku médií Smer dosiahol 23%. A na druhej strane, napriek obrovskej podpore médií, obrovskému budžetu, obrovskej podpore mladých ľudí, celého sveta, všetkých sektorov, podnikateľov, sme videli, že PSK má nejaký limit. A ten limit bol včera stanovený 18%, čo znamená, že je zrejme, že nikdy v budúcnosti nebude rozdávať karty, ktoré budú ukazovať na to, kto bude zastávať vládu. A ja som presvedčený, že prichádzame do bodu, kedy by sme mali vymazať hmlu na jednej a na druhej strane a vybrať rácio z obidvoch strán a ísť postaviť niečo, čo dáva zdravý rozum. Niečo, čo naozaj v budúcnosti bude Slovensko posúvať dopredu. A prosím vás, preto rozhodol som sa i napriek teda včerajším výsledkom, že idem pokračovať a čakajú nás v lete voľby do Európskeho parlamentu ako najbližší krok, ktorý treba spraviť. A chcem všetkých ľudí vyzvať k tomu, ktorí naozaj chcú postaviť niečo, čo je racionálne z obidvoch strán, aby ma kontaktovali. Ľudia, ktorí chcú akýmkoľvek spôsobom pomôcť, či už byť súčasťou, pomôcť v budovaní nejakých stratégií, nejakých štruktúr. Ľudia, ktorí chcú možno pomôcť aj finančne na to, aby sme to celé boli schopní utiahnuť. Veľmi to uvítam. Cez to všetko, že to boli len 2 mesiace, tak nehali sme za sebou 8 strán, čo je na začínajúcu stranu v skutočnosti naozaj veľmi slušný výsledok. A o to viacej ma to teší, keď sa pozriem na stranu, ktorá je len o necelé 0,2 pred nami. A to je strana, ktorá je reprezentovaná lídrom, ktorý v minulosti riadil Slovensko, doviedol ho do Európskej únie. Má obrovské množstvo podporovateľov, pozná ho celý svet, má obrovský objem prostriedkov, ktoré mu pomáhali k tomu, aby bol viditeľný, vrátane mediálneho sveta. A toto všetko, keď si dáte na jednu čiaru, tak tá výsledovka je absolútne zrejmá. A znamená to, že je treba pokračovať. A presvedčili ma o tom mnohé telefonáty a správy, ktoré som dnes ráno dostal. A som im veľmi vďačný, pretože mi pomohli k tomu, aby som sa pozrel na to z inej perspektívy. A to, aby sme zhodnotili, čo sme reálne za ten krátky čas dosiahli a porovnali to s ľuďmi, ktorí tu historicky sú desiatky rokov, s ľuďmi, ktorí stávali strany ďaleko pred nami a sú vo finále za nami. Čiže toto je to, čo mňa potešilo a preto vás prosím, poďme postaviť úplne iné, nové Slovensko. Poďme ho postaviť tak, aby sme ho stávali na princípoch toho, čo je rozumné, toho, akým spôsobom ho chceme v budúcnosti vidieť. Aby sme tu žili šťastne a aby sme si povedali, že je to presne to, čo chceme mať. Deti, ktoré nebudú chcieť odtiaľto odchádzať, a ľudí zo zahraničia, ktorí nám budú chcieť pomáhať, nie sa možno úplne vracať, ale budú ochotní sa zapojiť do toho, akým spôsobom to Slovensko posunúť vpred a aby sme ich využili to, čo nám ponúkajú. A aby sme všetci, nielen my, naša generácia, mladšia generácia, ale aj tá staršia generácia bola spokojná a mohla si za svoj dôchodok kúpiť dostatočné množstvo potravín, energii a žiť spokojne. To je to, čo chcem. Chcem Slovensko, ktoré bude v rovnováhe, šťastné, ktoré bude pokojné. Poďte mi, prosím, pomôcť ho budovať. Ďakujem krásne.